10-palcový štíhlučký tablet s modernou vizážou. Dokonca odolný, podobne ako jeho rovnomenný telefón Sony Xperia Z. Rozhodne si preto zaslúži pozornosť. Presne tak by sa dalo začať rozprávať o tablete Sony Xperia Z s typovým označením SGP321E2. Už od balenia, ktoré sa začína práve predstavením samotného zariadenia. Nakoniec je umiestnené hneď na vrchu a v ochrannej fólii. Pod ním si odpočíva USB nabíjačka, ku ktorej patrí i USB kábel. No a ešte nádielka návodov. Mozgom celého tabletu je výkonný štvorjadrový procesor Qualcomm Snapdragon S4 Pro s rýchlosťou 1,5 GHz. Operačný systém tvorí používateľmi obľúbený Android. Tu vo verzii 4.1.3. Operačná pamäť dostala 2-gigabajtový priestor a kapacita vnútorného úložného priestoru pojme 16 GB údajov. Komu sa to máli, je tu samozrejme aj možnosť rozšírenia kapacity pomocou SD karty. Veľkou zbraňou tabletu je displej. Nie len, že má uhlopriečku takmer 26 cm, ale aj poriadne rozlíšenie. 1920 na 1200 bodov. Je teda poriadne ostrý a vďaka technológii IPS poskytuje dobrú viditeľnosť z rôznych uhlov aj počas jasného dňa. Až potiaľ to je všetko zhodné s nižšou verziou Xperia Z s označením SGP311. Rozdiel v tabletoch je v tom, na čo sa v súčasnosti kladie veľký dôraz. Na konektivitu. A tak je 321 obohatená o komunikáciu technológiou NFC. Zároveň podporuje dátovú GSM komunikáciu v 3G a dokonca aj v 4G sieťach, vrátane hlasových služieb. Sú to naozaj užitočné veci, ktoré tomuto upgradeovanému zariadeniu pomohli. Mimochodom, hmotnosť 495 gramov zostala rovnaká ako pri nižšom modeli. Tablet je tiež vybavený bezdrôtovou komunikáciou Bluetooth, Wi-Fi a obsahuje aj také hračky, ako je GPS snímač či akcelerometer. V oblasti káblového prepojenia nájdete slot USB 2.0, MHL výstup, jack na slúchadlá a spomínanú čítačku SD kariet. Výsadou zariadenia je jeho výrazná odolnosť voči vode. Netreba sa preto strachovať, ak naň naprší, či ak šarapatu narobí raňajšia káva. Displej sa jednoducho utrie a nikto sa nič nedozvie. No a ako to už býva pri smartfónoch od Sony, aj tento tablet dostal do vienka infračervený vysielač. Môže sa teda naplno využiť aj ako diaľkový ovládač pre televízor či Blu-ray prehrávač. Veľmi praktické, veď tablet nájdete v obývačke oveľa rýchlejšie ako taký drobný diaľkový ovládač. Fotografie a ich zdieľanie. Tak to dnes hýbe svetom. Mysleli na to preto i v Sony. Zariadenie je preto vybavené rovno dvoma kamerami. Obe sú držiteľkami výkonného snímaču Exmor R. Predná má rozlíšenie 2,2 megapixela, no a tá zadná, určená na fotografovanie, vlastní snímač v rozlíšení 8,1 megapixela. Medzi profíkmi dosiahol tento tablet naozaj vysoké hodnotenie a podľa všetkého bude skutočne prehľadným, plnohodnotným a rýchlym pomocníkom pre všetkých, ktorí nechcú stále so sebou nosiť klasické notebooky.